Vítam vás v servise Autopark. Dnes tu máme zastupcu pneumatik Hankook, je to pán Tulber a poprosím, aby sa v krátkosti predstavil. Ďakujem za pozvanie. Spoločnosť Hankook vznikla v roku 1941 a v roku 2023 sme vyrobili cez 100 miliónov pneumatik ročne, čo nás radí k 7. najväčšiemu výrobcovi na svete. Ja osobne v spoločnosti Hankook pracujem od roku 2017 pre slovenský trh. Našich zákazníkov by zaujímalo, aké pneumatiky Hankook ponúka a čo vie odporučiť svojim zákazníkom. Spoločnosť Hankook vyrába viacero druhov pneumatík. Sú to pneumatiky pre osobné autá, pre nákladné autá, alebo dokonca aj pre závodné autá. Mňa aj našich zákazníkov zaujíma, aké pneumatiky Hankook ponúka svojim zákazníkom. Takže spoločnosť Hankook vyrába viacero druhov pneumatík, aj vo viacerých značkách. Hlavná značka je Hankook, máme ale aj pre slovenský trh alebo pre európsky trh máme aj značku Laufen a máme v segmentoch osobné pneumatiky, nákladné pneumatiky a závodné pneumatiky. Najčastejšia otázka u nás v servise od zákazníka je, aký je rozdiel medzi letnou, zimnou a celoročnou pneumatikou. Vždy to záleží od toho, zákazník kedy v jakom období jazdí na vozidle, to znamená, že letná je určená predovšetkým do letných podmienok, zimná je do zimných podmienok, ale potom tu máme aj nejaký fenomén, ktorý sa volá celoročná pneumatika, ale to je viac menej taká univerzálna pneumatika, ktorá sa využíva celý rok. Akomu vodičovi by ste odporúčali celoročnú pneumatiku? Celoročná pneumatika si treba uvedomiť, že je kompromis medzi letnou a zimnou pneumatikou, to znamená, že v lete je tá pneumatika troška mäkšia a môže pri vyšších teplotách sa môže aj rýchlejšie opotrebovávať. Pri zase celoročná pneumatika v zimných podmienkach je troška tuhšia a nemusí mať úplne rovnaké vlastnosti, ako má čisto zimná pneumatika. Takže je to svojím spôsobom nejaký kompromis, to si treba uvedomiť číslo 1. Ďalej si treba určite dávať aj pozor na to, koľko kilometrov na tých pneumatikách najazdím a ideálne v akých podmienkach budem vlastne to vozidlo používať, na ktorých budem mať celoročné pneumatiky. A ideálny stav je, ak ten vodič nenajazdí viac ako dajme tomu 10 000 km ročne, pretože už tam je aj predpoklad, že s tým autom sa jazdí častejšie aj mimo nejakého svojho okolia alebo nejakého rádiusu od svojho domu. Takže je predpoklad, že to auto sa už potom má tie podmienky na zaťaženie oveľa väčšie ako dajme tomu pri čisto letných alebo čisto zimných pneumatikách. Ak si zákazník kúpi u nás nové pneumatiky, ako by sa mal správne o nich starať? Najlepšie je samozrejme si nechať poradiť vlastne daným servisom alebo predajcom, aké pneumatiky sú pre ňo vhodné. Ďalšia vec je určite preventívne alebo raz za čas si skontrolovať tlak v pneumatikách, pretože to automaticky predĺžuje aj nejakú životnosť a takisto aj sa pozrieť na to, že či nemám niekde nejakú oškrtu alebo obité tie pneumatiky, aby nedochádzalo k nejakému ďalšiemu dodatočnému poškodeniu. V prípade, že som si nie je istý alebo neviem úplne, dajme tomu si skontrolovať tlak pneumatika, navštíviť ten servis, o ktorom som buď kúpil alebo kde chodím pravidelne servisovať auto alebo predzúvať pneumatiky a poprosiť ho o kontrolu, či už optickú alebo technickú stavu pneumatik. Ďalšou takou zaujímavou otázkou od našich zákazníkov je, ako dlho tie pneumatiky vydržia na aute. Vždy to záleží samozrejme od viacerých faktorov. Jeden faktor je štýl jazdenia každého vodiča. Je to potom samozrejme starostlivosť o tie pneumatiky, to znamená kontrola nejakého stavu tlaku alebo zaťaženia vozidla a takisto samozrejme aj nejaký vek tej pneumatiky, ako dlho už tú pneumatiku vlastne mám. Najčastejšie sa ale deje, že pneumatiky nevydržia tak dlho, pretože sa naozaj ten vodič nie že nestará, ale dajme tomu zanedbá nejakú tú kontrolu, raz za čas kontrolovať, či mám správnu nastavenú napríklad geometriu na aute, či mám správne nahustené pneumatiky, pred dovolenkou, že si nahustím tie pneumatiky na dostatočnú záťaž, aby sa mi nezodrali. A ďalšia vec je, že správne používam tie pneumatiky v jednotlivých sezónach. To znamená, že zimné pneumatiky používam v zime, letné pneumatiky používam v lete. Ďalším trendom, ktorý my vnímame u nás v servise, sú elektrické autá. Ako vy ako výrobca to vnímate? E-mobilita je určite trend, ktorý vlastne pomaličky, alebo isto je na vzostupe. Spoločnosť Hankook sa rozhodla vlastne tento trend, v tomto trende vlastne pokračovať alebo nájsť teda spôsob, ako byť viacej aktívny v tomto segmente. Takže predstavila novú produktovú rodinu, nazývame ju Ion. Sú to špeciálne pneumatiky, ktoré sú určené predovšetkým na elektrické vozidlá. Je to v podstate jediná produktová rada, ktorá je špecializovaná alebo bola vyvinutá len pre elektrické vozidlá.
a tá paleta je naozaj široká, to znamená letné, zimné a celoročné pneumatiky pre elektrické vozidla. Viem, že výrobca pneumatik Hankook je aktívny aj v motošporte. Viete nám k tomu niečo povedať viacej? Samozrejme, motoršport je veľmi dôležitý pre nás ako výrobcu, pretože vďaka tomu, že tie pneumatiky, ktoré sú v motoršporte používané, sa vyvíjajú špeciálnym spôsobom. To znamená, že naozaj ten tlak na tú technológiu, aby tie pneumatiky vydržali pri extrémnych záťažiach, je veľmi dôležitý. Takže naozaj veľa čerpame práve z toho motoršportu. Živým príkladom je napríklad Formula E, ktorá v podstate je ako keby ten trend tej e-mobility, ale takisto sponzorujeme napríklad aj Lamborghini Cup v Taliansku, kde takisto je to troška iná sorta vozidiel, ale takisto dáva samozrejme predpoklad, že tie skúsenosti z toho motoršportu pretavíme aj pre koncového užívateľa a tie pneumatiky vydržia dlhšie, sú kvalitnejšie a rôzne technológie môžeme používať aj pre bežného spotrebiteľa. Čo by ste odporúčili našim zákazníkom, ako si správne vybrať pneumatiky pre svoje auto? Vždy je dôležité zase, má to viacero podmienok, ako si správne vybrať pneumatiky. Dôležité je, aké mám vozidlo, ako veľa jazdím, na aké účely to auto budem používať, pretože je rozdiel, keď mám, dajme tomu, luxusnejšie auto, ktoré má vyšší výkon, tak potrebujem pneumatiky, ktoré naozaj ten výkon sú schopné preniesť vlastne na tú vozovku. To znamená, že veľakrát, keď mám auto nejakej značky, musia, dajme tomu, mať nejakú špeciálnu technológiu, napríklad ramflet pneumatiky, musia byť, dajme tomu, nejaké odhlučnené, musia spĺňať nejaké parametre. To je vždy dôležité, to si treba uvedomiť. Potom je takisto veľmi dôležité, aby si samozrejme aj zákazník sám určil, akú hodnotu vlastne od tých pneumatík alebo čo od tých pneumatík očakáva. To znamená, že keď jazdím s rodinou v nejakom MPVčku, dajme tomu po meste na dovolenky, tak chcem, aby tie pneumatiky samozrejme aj niečo vydržali, boli tichšie, takže budem si dávať pozor, aby som si vyberal, dajme tomu, tichšie pneumatiky, ale aby boli aj bezpečné, aby mali dobré hodnotenia napríklad pri aquaplaningu, takisto na dlhé trasy, to znamená, že tie pneumatiky naozaj aj vydržia. A tú starostlivosť o tie pneumatiky naozaj môžem robiť stačí mi robiť len za čas, pretože mi tie pneumatiky naozaj reálne dlhšie vydržia na tom vozidle. Takisto keď používam napríklad auto na podnikateľské účely, takže budem si musieť hľadať vlastne pneumatiky, ktoré majú vysokú výdrž, to znamená nejaký vyšší záťažový index, pretože budem prevážať nejaký materiál alebo niečo podobné. Takže to je takisto veľmi dôležité, aj podľa toho by som sa mal potom zameriavať na to, aké aspekty tá pneumatika musí spĺňať. Väčšinou tí predajcovia už majú prehľad o tých produktoch, to znamená, že treba sa normálne slušne opýtať, čo by odporúčili a ten predajca, ktorý je školený, tak napríklad u vás v servise, tak určite bez problémov poradí správnu pneumatiku na to správne vozidlo. Vy ako výrobca, aké ponúkate pneumatiky pre nákladné vozidlá? Tak nákladný segment je samozrejme, je to v podstate ako segment, ktorý je určený na prepravu nejakého tovaru, alebo teda na viac menej podnikateľské účely, keď to poviem tak jednoducho. Sú to pneumatiky, ktoré delíme v podstate na vodiace, to sú väčšinou tie veľké pneumatiky, ktoré sú vpredu na ťahačoch, potom záberové, ktoré vlastne poháňajú celý kolos, vlastne, ktorý je na ceste, a potom sú návesové pneumatiky, ale ešte je tam dôležité, že sa to rozdeľuje ešte potom na tzv. 3 segmenty, to znamená, kde to auto reálne jazdí, to znamená, že či jazdí regionálne, diaľkovo, alebo po prípade na nejaké stavby alebo niečo podobné. Takže máme segmenty regionálny, diaľkový a on-offový segment. V čom sa líši vývoj nákladných pneumatík oproti osobným pneumatikám? Tak osobná pneumatika samozrejme je určená na iné účely. Nákladná má to svoje špecifikum. Napríklad spoločnosť Hankook sa vydala pred pár rokmi, že používa najnovšie technológie, napríklad nejakú umelú inteligenciu, výrobné procesy novým spôsobom. Napríklad naše formy, vďaka ktorým vyrábame najnovšiu generáciu vlastne pneumatik na nákladné vozidlá, bola vytlačená na 3D tlačerni, v čom vlastne sme ako keby nejaký unikát vo svete. Pred pár rokmi vlastne takáto forma by ani nevznikla, pretože neboli na to dostupné technológie. Keď si zákazník vyberie značku Hankook, čo môže očakávať od tejto pneumatiky? Môj osobný názor za tých x rokov, ktoré pracujem pre spoločnosť, tak spoločnosť prešla naozaj veľkým vývojom, to znamená od vývoja pneumatik na osobné autá. Pomer cena kvalita je podľa mňa jednoznačne top aktuálne na trhu a takisto je vidieť, že aj firma investuje do budúcnosti, to znamená, či už je to formou nejakých pneumatik, ktoré sú špeciálne na elektrické vozidlá, či už je to pri nákladnej doprave, alebo dajme tomu pri aj nejakom motošporte.
tak jednoznačne je vidieť, že vlastne bude postupne pretavovať všetky tie skúsenosti vlastne do tej bežnej pneumatiky, ktorú si človek dneska môže zakúpiť v podstate u vás napríklad či už v predajni, alebo po prípade zavolá a vie si nehať poradiť. Takže tam vidím ako veľký benefit a do budúcnosti uvidíme, čo nám samozrejme priniesie trh, aké novinky, aké legislatívne po prípade zmeny, ale určite pomer, cena a výkon je jednoznačne top momentálne. Ďakujem pánovi Tublerovi za predstavenie pneumatik Hankook a že si našiel čas na krátky rozhovor. Ďakujem za pozvanie. A zároveň by som pozval všetkých našich zákazníkov do pneuservisu Autopark na letnú sezónu a verím, že všetkým ideme v ústretí.